Ako keď sa mŕtva sadí. To je krásne prirovnanie toto. Napadla ma aj fazula, alebo rýža, ale tak rýžu tu nepestujeme, tak dajme, alebo ako sadí bola sadí. Presne, tak toto je aktuálne. To by bolo tak najtrefnejšie. A nejdeme ani sadiť motorky, ale ideme počúvať zvuky. A vy, ešte raz opakujeme, zostaňte tu, pretože teraz bude dôležitý hlas ľudu, to znamená váš hlas, váš podpis. Ešte nie. No dobre, ale ideme na to. Takže povieme jednoduché pravidlá. Motorka sa predstaví, zareme, necháme ju koľkorevať 10 sekúnd. 10 sekúnd, budeme odpočítať. Aby sa nejakým spôsobom trošku aby sa prejavil ten hlas. Necháme to teraz trošku. Áno. A šetríme si motorky. Aj komu z vás sa potom motorka dobrčí a potom vy budete mať možnosť svojím potleskom, popikom, šťapaním, jačaním dať najavo, ktorý ten rev sa vám páčil najviac a samozrejme my to budeme sa snažiť nejakým spôsobom ofiltrovať. Áno, je to všetko na vás, takže tá motorka, ktorá dostane v podstate najviac vášho aplauzu a najväčší váš potlesk, tak majiteľ samozrejme tej motorky sa stane potom víťazom. Áno, zapojíme sa aj my, budeme tiež tlieskať tomu, kto podľa nás bude druhina. No dobre, takže začneme tu na týmto pánom, lebo on teda potom to bude musieť vypnúť. OK. Takže pôjde vlastne štvrtý zľava. Štvrtý zľava, poďme lepšie počítať, lebo to by to bolo asi 7 správa. Dobre, takže tvoj priestor. Ideš na to. Dobre, no a teraz myslím, že mohli by sme to spraviť tak, že pôjdeme to spraja pekne a budeme si to brať radom. Ale nezabudajte páni, len 10 sekúnd, pretože toto bola naozaj taká polminútka. Áno, už minút autobus. Dobre, takže si pripravený, mašina nastavená, ideš. 3, 2, 1. No, otvorte do kopána. Dobre, takže tu sme mali ďalšieho, teraz sa predstaví ďalšia mašina, ideš na to. Sa páči teraz. OK, tak to, ako keby si košil trávu. A idete vy! Áno, poďte. To by som povedal, že zatiaľ je. Áno, takže teraz, toto je môj favorit. Takže favorit. Vidíte, že spolu motorové, pretože ja som tu takto tlieskala zatiaľ. Pripomínalo mi to ako keď ako si trávnik a bolo to naozaj výborné, takže zatiaľ aj môj favorit a zatiaľ aj váš favorit. Pokračujeme ďalej. Á, tvoj favorit. Vypečkovaný zvuk motorky. Dobre, máme ďalšiu Suzuku. Je to ťažké takto rozhodovať, že musíte viac a viac musíte tlieskať, pretože my to potrebujeme. Presne tak. Takže ideš na to, poď tvoj čas. Výborne, a vaša reakcia je? No. No, mali si bol nejak... Tak trošku chápe. Nepáči, tuším. Zatiaľ slabé reakcie sú náročné. Ideme na ďalšiu Yamahu s číslom 54. Takže ideš na to, priprav sa a jej peruješ.
Hej, ukážaj nejaký pit-spot. No teraz ideme trošku tak ďalšie kalibre. Každá motorka má špecifický zvuk, môžeme to počuť naozaj rôzne typy motoriek a teraz dávame priestor ďalšiemu súťažiacemu a možno prichádza aj ďalší, ktorí sa zapojí do našej súťaže. Nech sa páči, 3, 2, 1 teraz! OK. Zatiaľ najviac, mám pocit, že... Zatiaľ máme. Hej, pripravení, teraz! Ale stalo to za to výborne, takže opäť sa presúva štafeta a myslím si, že zatiaľ víťaz túto pár. Zatiaľ víťaz tretí. Sprava. Ako správny motorkár v koženom, nech sa páči, poďte na to. Ktorý máte strávu v zuboch, není problém dentálnymi niťami, potom sa to dá to vyberať. Na tú odstupu normálne jedno zatiaľ. Dobre, víťaz, pán Kožanom, ešte máme tu nejaký súťažiaci? Samozrejme, poďme tam, kto ešte nie do... Á, jasné. Pardon, ospravedlňujem sa. Idem na to, poď, priprav sa. Teraz. Ešte tu máme ďalšieho odstaveného vzadu v druhom rade. Dobre. Druhý rad sa ešte ty si prišiel. Dobre, tak poď teraz dajte ešte prvý rad dáme, aby sme to doplnili. Aby sme ukončili prvý rad a mohli prejsť k druhému. Dobre, nech sa páči. Poď ideš. Začalo to tak decentne. Ani? Ale dobre, aha, sa sedí. No, a ideme na posledného. Niekedy sa hovorí, že posledné chodí nakoniec. Presne, uvidíme, čo to bude. Čo som povedal, posledné chodí nakoniec. Najlepšie chodí nakoniec. Áno. No tak ukáž, či si najlepší. 3, 2, 1, teraz! Ali? No ja si myslím, že rozhodnuté ešte nemáme, ale tak ako schválil môj kolega, ja si myslím, že títo dvaja páni by tu mohli zostať. Áno, a na základe toho, že zase som dostal inštrukcie z režie, keď to vydávate v telkách, oni majú tu také tie srandy v ušoch. My nemáme. My ja to môžem, ja mám špinu v ušoch. Nevadí. Takže keďže toto je člen klubu, tak na základe vášho podlesku sa víťazom našej túrovacej súťaže stal Kožený. vyzerá, keď sa moderátori nemôžu dostať k slovu, pretože sa rozprávajú moc.
nazvať ľudcami, v každom prípade. Blahoželáme víťazovi, ďakujeme, že ste sa zúčastnili. Vy ste si ho zvolili a teraz